Ale predsa hovorím, že mňa stále zaujímalo, to som ťa pýtal hneď aj ráno, že doktor dvere, že neviem, že to treba vyštudovať, neviem, medicínu, alebo akú nejakú školu, že to je doktorológia, alebo aby si dostal ten oficiálny titul, že doktor dvere, to viem, že akože ja som čipoš, tak som musel sa veľmi, veľmi dlho venovať a dostať také požehnanie od pani Čili Papričky, že Laci, že už to ide. Že ako je to pri dverách? Tak to isté aj pri dverách, napríklad, že ako som sa dostal k tomu, že doktor dvere, keď dlho s tým robíš a máš povedzme, že tú prax a uznávajú ťa aj povedzme, že veľké spoločnosti, ktoré robia s dverami bezpečnostné dvere a tak ďalej a dožadujú si teba ako osobu a dovolí si tvrdiť, že si doktor na dvere. Tak potom úvaha bola veľmi jednoduchá a nápad bol taký rýchly, že tak v podstate som doktor dvere. Nieraz musím počúvať aj tie pánty, že ktorý vrzga. Ono to nie je také jednoduché. Hej, keď viem, kde je chyba, tak to opravím, ale keď neviem, kde je treba chyba, oprav to. A zákazník mi povie, že nedú mi dvere, alebo vrzgajú mi dvere, vrzgajú mi pánty. A teraz, asi to bude tento? Ako to budeš počúvať? Tak si musíš dať ucho pri dvere a počúvať také jemné vrzanie a nevieš ani zistiť, že ktorý to je pánt. Potom si povieš, namažem všetky pánty, dáš dvere nahoru a vrzgá to aj tak. Povolím pánt, vrzgá to aj tak, tak to nie je také jednoduché. A príčina bola napríklad v tom, že jeden pánt, ktorý bol úplne opticky zdravý, ako ty alebo ja, hej, ale proste vo vnútri, vo dverách, ten úchyt toho pántu na tej kovovej konštrukcii bol uvoľnený. A to ty nevidíš cez tie dvere. A máš, jak sa to volá, čo majú doktori, vieš? Áno, stetoskop. Áno, a také normálne máš a dojdeš takto, že pozrieš na tie dvere a akože vyšetríš. Vieš, stetoskop mám doma, nepoužívam ho u zákazníka, aby som nevyzeral moc doktorsky. Občas sa mi stane, že potrebujem okuliare, že sa lepšie na to musím pozrieť. Zväčša mi stačí také, že zákazníka upozorním, niekedy trošku ticho a ja si dám dvere, teda ucho na dvere a hýbem s nimi do tej pozície, kde to vrže, aby som zistil, aký tón toho vrzgania je, lebo veľakrát aj ten tón toho vrzgania ti ukazuje, že kde môže chyba. Je taký jemný pískavý, alebo je taký drkotaný a to sú stále nejaké iné tie vady. Aha, takže normálne podľa tónu, takže ty máš aj nejaký hudobný sluch, by som to povedal. Častokrát si zatvorím oči a testujem dvere. Zákazník mi dá zväzok kľúčov, ja si dám, prepáčte, dám si kľúčik dole a idem to skúšať kľúčikom, buďte chvíľku ticho. Ja si dám kľúčik do dverí, zatvorím oči, nemusím stále dať ucho na dvere, zatvorím oči a odomýkam, zamykám a zistujem tými nemmi, mojimi, že držím si dvere, lebo aj to je to, že ten jemné vibrácie pri tom zamykaní mi ukážu napríklad, že otáčam kľúčikom a keď otáčam kľúčikom a zadrhne to, tak tie dvere sa tak jemne zachvejú. A už viem, že niektorý uzamykací bod niekde drhne, kde by nemal. Toto je totálne precízna robota. Úplne. A v rámci, neviem, také komunity týchto opravárov dverí, alebo neviem, mi sa to zdá také... Bol si už u mňa, však dvere si mi robil, videl som tú robotu, len či je to také tradičné, že niekto takto hĺbkovo sa do tých dverí vyzná, že či to je ako taká rarita, lebo pre mňa z môjho pohľadu je to... Ja mám rád ľudí, však v podstate za to aj mám nejakú spoluprácu, ktorí sa troška hĺbšie venujú svojej problematike, ako sa ja takisto snažím s papričkami alebo pri práci s eventmi alebo s niečím, že nie je spravil len ten základ, ale proste tú pridanú hodnotu k tomu dať, tak ja cítim proste toto isté aj tu z teba, že není to len dojdem a proste namažem tie dvere a idem už cestou tam, pozrám na hodinky, že ja už chcem byť doma, ale ako tá priorita je tam vyriešiť to okamžite, rýchlo, ale proste ten time management, jak dneska v štúdiu ináč, volal si mi, Láci, budem meškať, neviem, 12,3 minúty, lebo mal som 2 pohotovosti ranné, ktoré je úplne pochopiteľné, že sme počkali, lebo zase tá priorita doktora je tam to rýchle vyriešiť. Není to úplne štandardné, taký ten prístup. Vysvetlím ti to. Predstav si, že ty máš papričky, čo je nejaká zelenina a niekto to tam pestuje, nevie, že to má, niekde to rastie za plotom. A teraz si predstav ty, že ty máš papričku, o ktorej vieš, že žije, že je tam, no hodí ju na zem a rozšlapni ju. Však to je tvoje dielo. Tvoja práca je tvoje dielo. To, čo ty s čím robíš, je tvoj výsledok tvojej praxe, tvojej skúsenosti, tvojho tela, tvojej duše. Vieš, za to máš pekné papričky, lebo ty s tým žiješ.
teraz otočím trošku kartu a predstav si, že myslíš si, že Laci Čípoš je o tých papričkách? Si myslím, že to je o tvojom nasadení do toho. Asi áno, lebo tiež, keď to ja pozerám, akože tá paprika, ako pestovať len tú papriku, je ten proces. Tiež si myslím, že asi aj u teba to je tak, že nie, že teraz sa rozhodnem a zajtra som v tej oblasti nejaký odborník, ale to štúdium, takisto aj týchto problematik, dojdu nejaké nové dvere, dojdu nejaké nové technológie, určite tam teraz prístupom, akože nástupom nejakej umelej inteligencie sú nejaké inteligentné dvere. Tým pádom ty to asi takisto musí študovať, ako u nás zmeny teploty, nové nejaké hnojivá, nové typy fóliovníkov a samozrejme nové produkty a nový prístup k tým papričkám a hlavne novým odrodám, ktoré každý rok prichádzajú na trh. Nové odrody, takže treba sa k tomu nejako adaptovať, keď to človek chce pestovať. Určite aj u teba je to tak. Neviem, máš nejakú takú príhodu možno ohľadom tých noviniek, čo sa týka tých zabezpečení dverí? Najčastejšia otázka, čo sa týka zabezpečenia dverí, je úplne jednoduchá. To viete otvoriť aj bezpečnostné dvere? Otázka od zákazníka. To otvoríte všetky dvere? Ako to otvárate? Sú také dvere, ktoré sa nedajú otvoriť? A odpoveď je jednoduchá. Všetky dvere, ktoré majú panty, sa dajú otvoriť. Či použijete kľúčik, alebo nejaké donúcovadlá, alebo povedzme, že certifikovaného profíka, ktorý vám nerozbije tie dvere, napríklad bezpečnostné dvere, áno, dajú sa otvoriť. A z čoho spočíva ten bezpečnostné dvere? Potom na čo bude mať aj bezpečnostné dvere? No ten certifikát vám neukazuje to, že sa dvere nedajú otvoriť, ale ako dlho, s akým náradím, za akých okolností bude profesionálovi trvať, aby tie dvere otvoril. A ten celé sa meria časom, a na základe toho použitého náradia, profíka a teda tej metódy otvárania dostávajú tie dvere nejakú tú bezpečnostnú triedu, certifikát. To neznamená, že ja mám teraz bezpečnostné dvere a ja ich neotvorím. Otvorím ich aj násilím. Viem ich rozbiť, viem ich rozpíliť. Sú také dvere, ktoré sa nedajú tak ľahko rozpíliť, ale dajú sa. Dám tam granát, vybuchne to, dvere zmizli a idem donútra. Alebo papričku tam priloží. Alebo si to... Počuj, keby si zobral takú dobrú Carolinu Reaper a priložíš to tam k zámku. No mali by sme možno sa to... Rozmýšľal si nad takýmto niečím, že by si akože tú spoluprácu s Chili troška rozšírila aj na otvárame papričky, akože prirodzeným ohňom, neviem. Fungovalo by to? Otvárme dvere s paprikou. Prípadne akože mohol by si to niekomu dať a keby chcel sa dostať rýchle donútra, že ide potrebuješ na záchod, alebo neviem, potrebuje sa napiť, tak by proste tak rýchlo rozbil, že by si ich mal otvorené akože promptnejšie. Nie? To by trebalo asi tie papričky trošku skôr dávať, vieš, a potom by musel otvoriť dvere nejakým spôsobom. Dobre, to je akože taká otázka úplne mimo, ale akože znova, nemôžeme to vylúčiť. Určite všetko stojí za pokus, bez nejakých pokus omylov by si určite nebol tam dneska, kde v tejto oblasti si. Znova sa vraciam k tomu, že asi tá príprava, to, že ty vyjdeš nejakým autom, hovorím, ja tam hľadám tú spojitosť, lebo asi bude zaujímať našich nejakých divákov, alebo by som povedal fanúšikov obidvoch strán, že čo ten doktor dvere a Čípoš, prečo tu vôbec je, prečo sa dneska rozprávame, prečo je v pozadí celej súťaže viedení Chili. Takže taká otázka, že čo takú spojitosť v tomto celom vidíš, keď sleduješ tú robotu moju a celého nášho tímu, lebo ja hovorím, registrujem akože tvoju prácu a tvoj tím, mne sa to veľmi páči. Čo tam vidíš, nejaké také spoločné znaky, tie dvere a Chili? Vysvetlím úplne jednoducho. Od samého začiatku, ako si ma oslovili, že by sme vedeli sponzorovať teda Laci Čípoš a rozlúčku s letom, hej, a ja som nerozmýšľal na sekundu, už len podľa toho, že ťa poznám a viem, aký si človek, čo ma upútalo najviac. A potom tá otázka, že čo spája Chili a dvere. No úplne jednoduchá vec. Už si zabuchol niekedy dvere? No, zabuchol som si dvere, ináč na to mám veľmi takú zaujímavú príhodu, ja ti ju poviem. Ale akože veľmi rýchlo odpoveď, že áno, už som si zabuchol neraz dvere. A predstav si ten pocit, keď si dáš Chili papričku a keď si zabuchneš dvere. Cítiš tam taký adrenalín nejaký. Takže v prvom rade určite niečo tam je na tom. Ten adrenalín určite cítiš aj pri tej ochutnávke tých Chili pikantností. Takisto cítiš aj ten adrenalín, keď napríklad ti vrie polievka vo vnútri a ty si zistil, že nemáš kľúče.
To je také prvé. Druhá vec je, čo určite áno, a podporiť nejaký ten, povedzme, že stretnutie tých fajn ľudí, ktorí sa môžu stretnúť u teba na tej skvelej akcii rozlúčky s letom a užiť si taký fantastický fantastický večer, zabaviť sa aj pri tvojej účasti toho celej moderovania. Je to stále úžasné a sa tam cíti. Tam nepotrebujem pozerať, koľko je hodín, lebo ma to vôbec nezaujíma. Človek nedýchá, venuje sa tomu, že proste koľko energie ide z teba, z tej túžby. A to by to povedal, že čili, paprika, hej, pikantné, Karolina a tak ďalej, dokážu človeka ako si ty tak osloviť, že dokážeš tomu extrémne veľa času venovať a je ti to cnosť proste to robiť. To je také úžasné a určite nie v poslednom rade tá tvoja úžasná povaha k tomu celému okoliu, zo všetkému to je fajn. Toto je také pravda z mojej strany, že toto ma oslovilo tak najviac. Ďakujem, hovorím, mám taký rovnaký pocit, jak sme sa veľakrát rozprávame, teraz tentokrát to aj zaznamenané, lebo tie rozhovory, čo sme robili predtým, tak boli určite taký prínosom, keď sa ľudia, by som povedal lokálne alebo nelokálne, tak veľmi podobní stretnú, majú sa o čom rozprávať, tak ja mám pocit, že to obidve strany troška posúva. Tie levely pri tej práci sa zvyšujú, lebo každá skúsenosť v ktorej oblasti ono ti tie asociácie pri rôznych prípadoch prídu a znova vieš vyriešiť možno rýchlejšie nejaký problém, alebo ťa to motivuje, že pri každej robote, ako pri papričkách, dojde nejaký problém a proste človek to chce 100 000 krát vzdať, ale pozrie si, ja neviem, porozmýšľam, počkej, jak keby ten doktor dvere teraz povedal, ja tie dvere neotvorím, ja už idem domov, lebo mne už padla. To je ako, neexistuje. U nás proste papričky a dojde teplo a čo poviem? Tak žiaľ, ja mám dneska dovolenku a nechám to tak. Že je to úplne, ja si myslím, to isté len v ružovom, alebo v tomto prípade v červenom a v štiplavom. Áno. Alebo v žltom. Alebo v žltom, zelenom, fialovom, modrom, dúhovom. Ono je to o tom presne, ak hovorí, že trochu tak človek aj pri tej ochutnávke tých čili paprík očakáva, že čo sa s ním stane, či to zvládne, či tomu odolá, či neutečie. Také isté je to aj, povedzme, že s dverami. Robím 25 rokov s dverami, stále idem s tým, že som zvedavý, ako si s tým poradím. A takisto aj ty si zvedavý, keď si dáš do úst Karolínu, ako si s tým poradíš. A cieľ je ten istý, vydržať. Nezdať sa a proste viem, že si s tým poradím, že to dám, len musím nevzdať sa a vydržať. A toto je taký cieľ aj doktor Dvere. A myslím si, že aj pri takej ochutnávke Laci Čípoš papriky a vydržať to, lebo tak každý si dá papriku, len aby to aj vydržal zjesť. Áno. Ja ešte sa vrátim k tej predošlej otázke, lebo však to som nechcel zahltiť, že ako to bolo, či si sa pýtal, že či som sa už zasekol niekde ako vnútri miestnosti. No, ono sa mi to stalo takto. Súťaž v Viedni, čili robíme v rovnaký termín ako rovnaký víkend ako Zámocké country, ten festival, ktorý sa koná deň po súťaži Viedni, čili to je tento rok 29. takže sobota je venovaná country festivalu a ináč tento rok štvrtok už začíname s programom súkromnej základnej umeleckej školy, takže Zuška v parku, takže tento rok chystáme ako trojdňový program, takisto aj Lipa Street Food Festival bude od štvrtku až do soboty, takže ten program je veľmi silný a veľmi zaujímavý a rôznorodý, takže od tých vystúpení školských, pedagogických po súťaž Viedni, čili zaujímavá DJ-ka tento rok tam bude a svetelná show od nášho Tommyho Naďa. Na to sa teším. Vrátim sa k tomu, že áno, Zámocké country patrí k tomu celému víkendu a ten festival už robíme tento rok, to bude 17. rok. A jeden rok na amfiteátri v Nových Zámkoch, keďže ja som hrával pred viacerými rokmi aj v country kapele, to bola jedna z tých motivácií, prečo spraviť takýto festival v Nových Zámkoch, bola, že na záver celého podujatia, keď už tie najťažšie veci manažerské alebo organizačné som mal za sebou, tak ako posledná kapela sme vystúpili kapela Pltníci z Nových Zámkov, kde som bol jej členom, som spieval, hral na mandolínu, na gitaru a takže odmoderovali sme jak posledný vstup a hovorím, idem pred tým koncertom, takže kto vystupuje alebo sleduje, tak ísť na záchod pred vystúpením je také pre niektorých dosť štandardné. Išiel som na záchod a už počujem ešte moderátor, no tak a už nastupujú Pltníci. A idem otvoriť dvere a ja som sa zasekol na záchode. A ja som počul, že proste už my máme hrať. A boli proste zaseknuté dvere. Telefón som samozrejme mal dole.
hore na amfiteátri v nejakej búdke, ani sivého boha nebol hore na chodbe. Ja som tam búchal, kričal, otvoril som okno a samozrejme, keby si tam bol v tých rokoch, myslím si, že už by si videl, že Laci tu není, tak určite sa niekde zasekol. Podľa mňa človeka ako teba by to okamžite akože napadlo. Jasné, že, kde môže byť? Určite niekde za dverami. Tak jediné, čo mi ostávalo, tak vyskúšal som tie peste. Neviem, či už sa menili na amfiku tie dvere, ale mne sa zdá, že sme to potom vyriešili, aby to bolo tak, ako to má byť. Ale bolo tam dlho vidieť tie moje peste a musel som to veľmi hrubou silou otvoriť, takže v tej dobe sme sa nepoznali, ale vôbec je to tak, že keby si videl, že Laci tam není, určite sa zasekol byť. A hneď ako prvé napadlo profesionálne. Prvé, čo by ma napadlo, idem pozrieť vecko. Idem pozrieť vecko, takže ono sa to stalo. Tak, samozrejme, že stalo sa to na tom amfiku potom ešte ďalší rok v iných dverách a zažil som toto aj na festivale, keď hlavná kapela ako headlinerka, speváčka jednej kapely, tiež nechodila na pódiu a ja som toto zažil a normálne sa zasekla priamo na festivale, tesne pred vystúpením a normálne na záchode a tiež sme to museli vylamovať. Myslíš si, že ako k takémuto eventovému tímu, ako patrí, neviem, hlavný organizátor, nejaký event manažer, potom sú tam technici, hlavný zvukár, pódiový zvukár, potom sú tam osvetľovači, ledkári, kameramani a ďalších veľa profesí, vrátane SBS-karov, či by taká pozícia akož doktor dvere priamo na podujatí pri veľkých prioritných podujatiach, ktorý by sledoval, či sa niekto z účinkujúcich nezasekne na záchode, či by bola ako z tvojho pohľadu na mieste. Tak samozrejme, však zober si, že aký veľký prúšvih je to, keď niekto by nenastúpil na pódium. Máš tam niekoľko stovák tisíc ľudí, všetko je naplánované, každý na teba čaká a teraz ti dá si Tetris? Vieš? Alebo musíš niečo, hej, alebo tam máš niekoho, hej, všetko to kontroluje, dvere sú v poriadku, páči sa, jednoduchá vec. Úplne jednoduchá situácia v živote ti môže, povedzme, že aj negatívne, zväčša, zmeniť život, keď jednoduché dvere, ktoré sa nedajú, doteraz sa otvárali 1000 rokov, hej, a zrazu dneska prišiel deň, kde potrebujem mať všetko naplánované, to ti poviem skrátke môj prípad, a dvere sa zablokujú. A ty si čo teraz? Myslíš, že môj príhoda. Išiel som rodinná, životná situácia, obrovská rodinná dovolenka, letecká, všetko bolo naplánované, ideme na vlak, vynesem si kufre z bytu, zamknem byt, a hovorím, tak nemám doklady, idem donútra, strčím kľúčik a konec. A mal som len kufre. A teraz čo? Dvere nerozbijem tak ľahko, ani nebudem rozbíjať, lebo tak čo, idem na dovolenku? Ako si s tým poradím? No nemusel som volať nikomu, lebo by som volal sám sebe. Takže nejakých 5 minút stresu, podarilo sa to našťastie, ale taká jednoduchá situácia, nefunkčnosť dverí ti dokáže niekedy, povedzme, že aj spríjemniť život, lebo stretneš ľudí, čo je aj u mňa také top na tom, že dennodenne spoznávam ľudí, ktorých som doteraz nepoznal a zistujem, že úžasní ľudia žijú na tomto svete. Niektorí si to ani neuvedomujú. Počúvam dennodenné príbehy, ktorých ľudí som ešte ani nevidel, nepočul. Zrazu mi povie, keď aj nejaký krátky príbeh a zistím sa, že vidím sa v tom, že však ja tiež žijem nejaký ten život, aj on si tak žije, ani som ho nepoznal doteraz. Povie ti príbeh, to je asi najlepšie na tej robote. Proste aj za to ma to baví, však aj teba určite takéto, že proste zistíš, spoznávaš druhých ľudí, nejaké tej situácie, niekedy aj z takej nepríjemnej situácii vzíde fantastický zážitok. Nieraz sa mi stane, naposledy to bolo dneska o polnoci, alebo už včera o polnoci. Či? Včera, no však dneska včera. Keď som prišiel otvárať zabuknuté dvere a zistil som, že dvere sú zamknuté, že sa im kľúčik na krúžku znútra, jak buchol s dverami, otočil tak, jak treba, len sám, len zákazník bol na druhej strane. Uh-huh. A prišiel som otvárať zabuknuté dvere a hovorím, však máte kľúčku, otvorte, keď sú zabuknuté, že nejde, lebo sú zamknuté. Tak poďme na to. A zase povedzme, že čári mári, jednoducho, bez randy poviem, že tak čo, že poďme to vrtať, nevrtajme do toho hneď, vyskúšajme ten kľúčik nejakým spôsobom otočiť. Že, tak ako to môžete otočiť? Tak pozrite sa na mňa, nie? Tak som chytil bez randy, zase ideme na ruky sú mäkké, nepoškodia dvere, tak bum, pohorkať, stlačil som kľúčku a dvere sa otvorili. Takže znova ten doktorský prístup tam prišiel. Tak je to. Ešte jedna veľmi dôležitá otázka, lebo ja sa tam vrátim k tej histórii, lebo som sa pýtal čo tak
čo ťa tak fascinuje pri tom čili a pri tom podujatí, však si mi porozprával, to sa mi veľmi páčilo, ale ak si ja dobre pamätám, ty si stál kedysi na pódiu, na stage a bol si jeden zo súťažiacich na tejto súťaži. Jak to bolo, kedy to bolo a prečo to bolo? Lebo to bol asi taký prvý kontakt, kde sme sa my spoznali priamo na horúcom stage. Bolo to úžasné, pamätám si to, ako by to bolo včera. Bolo to ešte na Hvezdárni. Cítil som sa ako unesený, nie z čapovaného piva, že si tam sedíš na tráve a len tak kopec ľudí príjemných, zaujímavých, nejaká tá atmosféra, tedy bola ešte tá čili, pizza, ochutnávka a tak ďalej. A zrazu možnosť ukázať druhým, že koľko zvládnem mojou dušičkou, nie len telom, ale dušičkou, prídem až do konca. No veľa nechýbalo vtedy, aby som uspel veľmi vysoko, ale bolo to taká zaujímavá situácia, kde základom všetkého bolo to, že som stratil pojem o čase. To bolo také fantastické. Bolo tam kopec skvelých ľudí, samozrejme, že ty celé si to režíroval, bolo to také fajn a mal som úžasný pocit 80 rokov, keď som bol ešte dieťa. To si pamätám aj dneska. Tak. Koľka ty si vtedy skončil, lebo ja to mám troška zahmlené. Myslím, že to bolo... V tej dobe som jedol s tými súťažiacimi skoro každú papričku, že ja som si tak vždy odkusol, potom som s tým musel prestať, lebo potom mi odišli troška slova. Nie, že by ich bolo teraz málo, alebo aj vtedy málo, ale pamätám si, že som mal viac zahmlené obdobie. Myslím, že som bol v prvej štvorke a nejak som spravil chybičku, a už viem, lebo bola prestávka, išlo sa do finále a ja som si dal tú pizzu štíplavú a to mi nejako nesadlo. A potom som prišiel, že pohodička, dám to, len som mal taký rozdražený žal. Ja som si z tej pizzy totiž to odrizol taký väčší kus, ono mi to nejako zaškrablo do toho hrdla a zacítil som taký ostrý kúsok pizzy v krku. Už sa ti to stalo, kôrka a tak ďalej. A ten ostrý kúsok krku mi jemne trošku nejako tú sliznicu odsliznil. A jak som si dal tú papričku, tak hovorím, normálne do toho mi niekto reže znútra, tak to musím vzdať. Tak toto bolo. Takže z toho pohľadu súťažiaceho, teraz keby si mal povedať, alebo teraz sme otvorili iba prihlášky, že ešte stále je možné sa prihlásiť do tejto súťaže. Čo by si tak povedal tomu potenciálnemu súťažiacemu, ktorý ešte napríklad na súťaži nebol, lebo však pre teba to asi bolo tiež prvýkrát, že nie len kvôli tej kvalitnej výhre, ktorú sme tam pripravili aj v spolupráci s tebou, čo je tá ďalšia motivácia? Prečo na ten pódium sa postaviť a prečo tam vydať zo seba to maximum a pokúsiť sa byť čo najlepší? A úplne jednoducho by som odkázal teda tým, ktorí majú záujem aj súťažiť, alebo len sa prísť pozrieť na také fantastické podujatie, čo rozmýšľajú, že či pôjdu. No je to jednoduché, nerozmýšľajte a prídite a uvidíte, aké to je fantastické. A keď máte na to odvahu, tak sa prihláste a môžete vyhrať skvelé ceny a vyskúšať si ten zážitok z jedenia čili. Je to adrenalín, ktorý každý potrebuje nejakým tým spôsobom, ak sa hovorí, že treba to vyskúšať, inak sa nedozvieš. Sledoval si asi plagát, neviem, či si všimol, tento rok tam máme takú novinku na tom plagáte. Či si všimol súťaž o najväčšieho čili fanúšika, o čili fandu. Všimol si túto informáciu, alebo som to tak pekne nejak tam skryl? Asi si to nejako pekne skryl. Alebo si pozeral hneď na úvod. Počuj, Laci, dal mi tam to logo Doktor Dvere, dal to tam, je to dobre vidieť, dobre. Pozrel som si to logo, samozrejme, ale prvou, čo ma upúta, teda hej, overím si dátum, pozriem si, že áno, je to Laci a určite tam budem. Je tam teraz nová disciplína ináč, ktorá možno bude zaujímavá aj pre teba, lebo mimo tých súťažiacich na tom pódiu, samozrejme je to smerované aj k tým divákom a fanúšikom celého tohto, by som povedal, športu alebo celej tej chili komunity a chili kultúry. Je tam to štandardné povzbudzovanie a tlačenie tej atmosféry a odovzdávanie energie tomu súťažiacemu. Ja to tam veľakrát hore, keď som na stage, ja cítim, že tí súťažiaci, keď tam dostanú tú podporu a tlačí sa ten fanklub, že proste oni už keď sú na tom vlásku, že už by skončili, tak im to troška pomôže. Neviem, ty si to určite zažil, aj ty si tam mal svojich... Ja mám na to aj, povedzme, že jednoduchý grif, že nevládzeš, tak pridaj. Nevládzeš, pridaj, takže k tej novinke
súťaž o najväčšieho chili fanúšika, takže ja si ťa, jak sa pozrel na teba, ty už z diaľky vyzerá, že si veľký fanúšik a ak si pamätám, hovorím tie obdobie, jak si bol na pódiu, alebo každý rok, keď si na tejto súťaži. Ja si ťa nespýtam, že či vôbec sa zapojíš aj do tejto súťaže, ale ako sa zapojíš, ako budeš veľmi fandiť nejakému tvojmu favoritovi. Možno, že by som to spravil takým spôsobom, keď si predstavíš Aladina, ako letel na tom koberci. Predstav si, že som priletel na nejakých dverách, hej. A teda dronové dvere nejaké. Pristal by som v podstate s tými dverami rovno na pódiu a teda hneď by som dal five všetkým 300 ľuďom, čo tam budú súťažiť. A teda poprial by som im asi, aby to zvládli. A uvidíme. Rád šilujem, teda moja práca, doktor Dvere, a ma donútila si zvyknúť a užívať si takú chill atmosféru. Ja neviem, čo bude o 5 minút, vieš. Neraz sa mi stane, že láhnem do trávy, idem sa opalovať. Ale zadok sa oprieť o trávu a už zvoní telefón. Takže skáčem a idem. Takže možno, že to nechám tak, že uvidíme. Som zvedavý, čo ma napadne. Niekedy sú to také sekundárne situácie najlepšie na tom, že čo život prinesie v momentálnej situácii tam potom, neplánovať. A verím, že tam bude fantastická zábava. A teda týmto by som chcel určite pozvať aj všetkých fanúšikov Chili, fanúšikov Laciho. Ja tam pôjdem aj kvôli Lacimu, aj kvôli Janke, lebo ste úžasní. A zoberte celú rodinu a určite sa prídete zabaviť, užiť si taký fantastický večer plný štíplavých ochutnávok a adrenalínu. To bude skvelé určite. Už sa na to teším. Ďakujeme, takisto sa tešíme. Áno, chodievaš, sleduješ, podporuješ podujatie, rozdávaš ten cash na pódiu, takže na tom pódiu, aj keď nejako súťažne predpokladám, že aj odovzdávanie tých peniažkov ti robí radosť, lebo niekomu niečo dať je tiež príjemné. Ako ty vidíš tohoročného víťaza, ktorému odovzdáš? Máme tam tretie miesto, to je 100 plus ceny, potom máme druhé miesto 200 € plus ceny a prvé miesto mimo toho wellness pobytu a ďalších cien a medaile a pohár a diplom a všetko krížom krážom je ešte tá 1000 motivačná, ktorú ty tiež osobne dojdeš odovzdať ten cash. Určite máš nejakú takú víziu, alebo ako by si chcel, aby tohoročný víťaz vyzeral a prípadne, ak ťa teraz počúva, čo ja si myslím, že ťa počúva, ako sa má na to pripraviť, lebo ty ho asi už tak možno troška aj vidíš. Jasné, samozrejme. Tak určite vyhrá ten, niečo bude mať najväčšie brucho, alebo čo bude najväčší, ale ten, čo bude mať najväčšiu odvahu vyhrať. Lebo myslím si, že nie je to len o tej pikantnosti Karolíny, a tak ďalej, ale je to o tej odvahe zdolať a teda odbremeniť svoju dušu od toho tela, lebo som rozhodnutý, že dneska vyhrám a určite sa mi to podarí a tento vyhrá určite. A vydrž to, neboj sa, dáš to až do konca. Podstatou je to celé to, že ja sa tam teším na teba. Proste ty si taká tá eufória, tá energia toho celého chili a bez teba by to chili bolo len paprika. Tak je to. Ty dávaš tú atmosféru, tú atmosféru dávaš tam ty si proste toho strojca a úžasné na tom, že čo máme spoločné, hej, mimo toho, že máš music drive a proste režiruješ tam, niekto by povedal, že jednoduché veci, ale však to musí byť všetko presne kde ako, ten reproduktor, taký zvuk, taký zvuk, ty si tam vzdelaný na to, ty to vieš, ale dokážeš spraviť a povedzme, že lokálnu firmu, je možno, že silné slovo, v podstate lokálny súhrn nejakej tej funkčnosti, čo bereš to osobne. A toto nás možno, že spája, že hej, však povedz zákazníkovi, že nemôžeš, lebo ty si teraz na svadbe, nebudem mu klamať, môžem, tak ale tu som u teba, tak pijem kávu, tak sorry, hold, idem. Som o tom presvedčený, že to musím, lebo to zákazníkovi slúbim a keď sa ti dostanú k tomu aj tie certifikáty, čo máme a tá odbornosť, dlhoročná prax a dovolí si sám o sebe tvrdiť, aj ty, na tie papriky, že si odborník na papriku. Vieš, lebo môžeš to rozšíriť. Si odborník na pestovanie pikantných paprík, alebo tak jednoducho,
som odborník na dvere, som odborník na papriku. Verím, som o tom presvedčený, že dávaš do toho maximum aj do tej výsadby a veľká časť, nebavíme sa o polovici, a tak drvivá väčšina tvojho úspechu vyrastenia planty je výsledok tvojej povahy. Lebo keby si to mal na saláme, tak to není také. Tak ti to zhorí pri prvej 40-ke, že? Presne. Vieš ako, lebo... Týchto zlomových okamihov je tam v rámci roka, neviem, podľa mňa 100, čo máme zapísaných. Každá jedna vec ti môže. Ty si večer pozeráš počasie, lebo zajtra by som chcel ísť na kúpalisku, budem mať trošku voľno a zrazu ti tam behne reklama, že predpokladaná teplota na zajtrajšie počasie bude 41,3, tak hold Janka, dneska nemôžem ísť, lebo neviem, jak to dopadne, radšej to tam budem sledovať, lebo mi to všetko zvedne a bude zle. Vieš. A takto isto fungujem aj ja, keď dneska mi niekto bude volať, určite stále niekto volá. Ono to není o tom, že teraz ty potrebuješ predať tú papriku, ja potrebujem zarobiť na tých dverách. To je ten vedľajší efekt. Základom sa tešiť z tej práce, z toho výsledku, kde nemôžeš ani nechceš zlyhať a ani nezlyháš, lebo to si ty. Ty, čo sa týka pestovania papriky, nevieš zlyhať. To sa nedá proste. Vieš si predstaviť, že teraz by že by to nebolo zaliaté. Neexistuje. Že by nebolo odvetrané. Neexistuje. To sú veci, ktoré neexistujú. Neexistuje tak, že doktor dvere neotvorí dvere. To neexistuje. Otázka je, ako dlho to bude trvať. A to máš aj ty. Otvorím tie dvere, ale ako dlho mi to bude trvať. A podarí sa mi vypestovať najkrajšie papričky tento rok na svete. Som zvedavý, ako sa mi to podarí. Nie, že či, ale ako. A toto je to, že teraz ty vieš, že si dal do tej tvojej farmy nejaké to AI, lebo používaš tam proste nejaké tie smart. My takisto používame smart. Vieš, a si zvedavý, ako to zafunguje, či to dokážeš si to naštudovať, či to dokážeš vypestovať, či jednotlivej tej papričke, ktorú tak otáčaš, niekedy možno, že prvýkrát, aha, toto je moja paprika. Toto je môj výsledok a toto sú moje dvere, ktoré som otvoril, pozrite sa, nič im není. A boli to bezpečnostné dvere, zablokované, zákazník si trhal vlasy, vieš, a tvoji partneri, ktorí možno, že tvoji fanúšikovia ani nepoznajú, tam plačú, nariekajú, lebo mne to všetko zvedlo, mne to zožral nejaký ten, ja neviem čo, aj medvedík, tí ľúbia vyhryzať korienky a tak ďalej. Tebe sa to nestane, lebo ty tam čakáš a medvedíka chytíš, tu máš, choď odtiaľto, prechod prechodcov, choď ďalej a tu mi nechaj papričku na pokoji. A toto je to fantastické na tom, že ani nikto ani nepochybuje a že aj táto rozlúčka s letom na konci augusta, že by sa nemala podariť, lebo tam budeš. To je také. Ďakujem, to boli veľmi povzbudivé slova. Počuť to od človeka, ktorého veľmi uznávam vo svojej robote. Tak ešte raz ďakujem. Dole klobúk pred tebou. A nemám nič nepovedať, než ďakujem a držme si palce. Tak je to. Tak je to. Ďakujem. Je to Laci Čípoš, ty si ten strojca toho, ty to držíš hore. No, musím povedať, ďakujem tej Janke. Tak, samozrejme. On tak vždy o tom týme. My sme sa sústredili na seba, ale Janka, akože obdivujem ju, lebo myslím, že sa súčasťou stala ona tvojho tela, duše a žijete si v podstate sen. To je tak. Lebo keď človek je šťastný s tým, čo robí, zákazník sa ma pýta, ako to dokážete toľko robiť. Že o polnoci prídete ráno, o 6 už ste nastúpení a vy ste robili šťastne, není unavení. Ja nechodím večer o 8, o 10 z práce unavený. Vôbec. Ja chodím šťastný. Pravdúca. Jediná vec je len to, že mi to bere všetok voľný čas v úvodzovkách, lebo to, čo robím ja s tými dverami, otváračky, servis, okná a tak ďalej, to je v podstate môj pracovný, ale voľný čas. Vieš? Áno, ináč toto je tá vec, že voľný čas, pokým vo voľnom čase pestuješ papričky, alebo pestuješ tie papričky v tom čase, čo je to tvoja robota, nie je to tvoja robota, veľmi ťažko sa
o tom rozpráva, keď áno, robíš to, čo ťa baví a vtedy to vážne vieš robiť, neviem, ráno staneš, začneš to robiť a proste večer a proste to robíš. A niečo, čo ti vadí, že do pekla už je celý deň... Ja neznášam upratovať doma riad, nemám to rád. Pre mňa 3 minúty upratovania riadu, umývania by som vymenil za 3 dni vo fólii. Akože ja som tak, to robota mňa vôbec nevadí, či nebaví. Ja dúfam, že Janku baví, lebo ona to robí. A však ona sa teší z toho, jasné. Ona sa z toho teší, neviem, či nemá inú možnosť. A možno sa teší tomu, že ju zase baví to, že nemusím robiť ja. Ale áno, veď to je tá súhra tých dvoch fajn ľudí, ktorí, a myslím, že som presvedčený, že aj Janka, určite ty si bol prvý, čo ťa to tešilo. Janka chvíľku pozerala, že čo to chceš odo mňa, ale teraz už je na Janke vidieť, že proste osloví ťa, hej, na tej sociálke a tak ďalej, v sociálnych sieťach myslím, že a pozerám sa na ňu a vidím, že to robí rád, lebo keď dobrý deň, ahojte, vítajte, hej, babky, čo predávajú záclony a tak ďalej, to je úplne niečo iné ako vy. Vy to robíte, pozrite sa, toto sú naši tohtoroční potomkovia z planety. Vieš, toto je také fantastické. Tiež áno, Janka bola tak hodená do tých nových zámkov a do tejto celej našej nejakej paprikológie, alebo jak to nazvať, že tuto v zámkoch akože z Trenčína alebo z Hornej Súče, kde tam akože vôbec že priestor na nejaké papriky alebo niečo takéto, desi tam proste tam sú ovocné stromy a pálenka, nejaké obilniny a zemiaky. Došla sem, tak pozerala, že došla medzi paprikášou a feferóňakou. A doslova. Áno, ten prvý výraz, možno ten úvodný náš vzťah, že to nejako by som povedal, že prečkala, alebo neviem. A ja si myslím, že je na ne vidieť, že ju to baví a ono by sa táto robota akože ani len náznakom, ani len náhodou nedala robiť. Ani náhodou. Nie, nedá robiť. Toto sa každý, kto chce pestovať troška vo väčšom a nemá preto úplný ten zápal, proste ten zápal. Nedáš. To nerob. Vypestuj si papričku, máš mesiac taký, že proste nech sa ti polievať, alebo niečo džubeš na to. Tak jeden ker, alebo niečo. Neviem, budem mať jednu papričku a teším sa z nej. Ano. Ale nerob. Nekupuj veľké fólie, nechod do veľkosti, lebo sa zblázniš, znechutíš si celú tú robotu a radšej sa venuj tomu, čo ťa baví a kúp si asi od nás nejakú papričku, ktorá je tak vypestovaná. Samozrejme. Keď ťa baví pozerať telku. Mne to čo má fúk. Ja telku nepozerám, ja radšej idem otvoriť dvere napríklad, vieš. A teraz ma napadla ešte taká jednoduchá otázka, že keby si sa mal vyučiť, a predstav si, že to sa nedá. Teraz pestovanie konkrétneho koreňa papriky, nájdeš to v knihách, nájdeš to v nejakých teóriách, ale tam je dôležitá tá prax. Hej, bavili sme sa na začiatku, že ako to je možné aj doktor dvere, že teda, no áno, potrebujeme licenciu a sme licencovaná služba, ktorá je dôležitá, lebo si predstav, že tebe sa, a teraz toto si možno, že nad tým aj neuvažoval, ty máš bezpečnostné dvere, alebo aj nie, ale hlavne bezpečnostné, viac bodové, rozvorové a tak ďalej, a zambuchnú sa ti. Príde, že tam nejaký, ja to zvyknem hovoriť, že Janko Mrkvička, otvori ti ich. OK, nemal certifikát, možno, že zobral jedno pivko za to, vieš, alebo zoberieš si certifikovanú službu doktor dvere, kde ti garantuje s tým certifikátom a ten zákazník si povie, na čo mi to je, no pozrite sa na to z druhej strany, teraz situácia jednoduchá. Nehovorím, že nikto môže zomrieť, čo áno aj. Ale teraz dojde ti Janko Mrkvička otvoriť bezpečnostné dvere, niečo ti tam, ja neviem, vyservisujem vám to, dajte mi to pivko, alebo si zavoláš toho profíka, čo ti spraví celý screening o dverách, čo im je, čo by bolo dobré, čo s nimi robil, dá ti k tomu certifikát, alebo nie, teraz ten mrkvičkár z tej krčmy, čo sa najčastejšie, a teraz ty si dáš variť napríklad čaj, ideš von cez dvere, ktoré ti vyservisoval mrkvičkár, čo nemá certifikát, nemá skúsenosti a zrazu sa ti zablokujú dvere a len kvôli tomu, že ten mrkvičkár ti zle niečo tam, ja neviem, nastriekal to so zlým olejom alebo vôbec tam dal niekde olej, kde nepatrí a tebe zhorí celý dom. Ty ako poskytovateľ technickej služby, čo doktor dvere my máme a sme na to hrdí, ty hazarduješ s bezpečnosťou toho zákazníka, s jeho životom, s jeho majetkom. A aj ten certifikát, ktorý máme, vydáva policajný zbor, a kde sa jasne zreteľne uvádzajú zákony, povinnosti trestného zákona.
Takže to má aký to je dokument, čo to si sa vyučil na dvere? To není len oprava dverí, to je prevzatie zodpovednosti. Presne a to tak. není za pivo. Keď ti to niekto spraví za pivo, to je už aká zodpovednosť. To nič. A teraz ten, čo ti to spravil za pivo, ti dokáže negatívne zmeniť celý život. Keď sa niečo stane, najhoršie na tom. A čo to do mňa chcete? Ja som to spravil, to len tak po kamarátku. Ja som tam ani nebol. Máte doklad. To sa neoplatí. To je... Z dlhodobého hľadiska je to absolútne udržateľné. Na tom sa zhodneme. A musíme skončiť, lebo Luky to v živote nedostriha. Kúpiť väčšie nožnice. Väčšie nožnice. Ukončujeme, máme tam materiál. Jaká je fantázia. Dobre, Vyskúšali si už väčšie nožnice?